v nej mal sviatosť. Neozval sa, iba sa slušne pozdravil. Pýtala som sa ho, či potrebuje ísť do kostola. Prikývol a spolu sme kráčali do kostola. Ani cestou, ani slovíčko nepovedal. V kostole, keď odložil sviatosť do svätostánku, pomodlil sa trošku, bol ticho. A keď sme vychádzali z kostola, vtedy mi povedal: viete, ja keď mám pri sebe Ježiša, nemôžem rozprávať, lebo rozprávam vlastne s ním. On mal jednoducho nezabudnutelné kázne a zdalo sa mi, alebo aj hovorilo sa tak, že jeho kázne vlastne pritiahli veľmi veľa mladých do kostola. Aj ten stredný vek, ten stratený vek, keď sa hovorilo, že starší majú už svoju vieru nejakú zažitú a mladí začínajú a mladí kňazi ich priťahujú. A ten stredný vek, ktorý sa zdal taký beznádejný, tak veľakrát tí mladí chlapi hovorili: oplatí sa prísť kvôli tej kázni. Vždycky mal v útorok kázne s témou Starého zákona. Postupne sme prebrali vlastne väčšiu časť Starého zákona. Vedel to veľmi dobre vysvetliť, vedel ľudí poučiť a ľudia si vlastne z toho mohli zobrať veľmi veľa. A naučili sa, viacerí, čo som s nimi rozprávala, naučili sa čítať Sväté písmo, brať ho bežne do rúk a študovať. Raz cez týždeň bola svätá omša a mal vysoké horúčky. Nepovedal nič, videla som na ňom, že mu niečo je a sa pýtam: pán farár, nie ste náhodou chorí? Ani mi neodpovedal, ale potom, keď mal ísť pred oltár, tak mi hovorí: pripravte si pohár s vodou a keď uvidíte, že si padám, alebo že sa začnem nejako klátiť, tak pribehnite s tým pohárom. A ja hovorím: a to môžem cez svätú omšu? Kľudne, lebo necítim sa veľmi dobre. Svätú omšu dokončil, prišiel do sakristie a mi hovorí: viete čo, dneska mám 40-ky horúčky. A ja hovorím: a napriek tomu ste prišli, nemohol niekto iný vás zastúpiť, alebo však telefóny existujú. A on mi hovorí: viete, to by som asi nemal deň. Ja som bol prichystaný na tú svätú omšu a ja som tu musel prísť. A Pán Boh asi chcel, aby som tu bol, lebo som to prežil. Som tu. Jeho taká prvá veta, keď prišiel k nám, povedal, že nepoznáte ma, ešte ma spoznáte. Vyzeralo to ako vyhražanie, ale keď sme ho spoznali, tak naozaj bol dobrý človek. Nielen ako kňaz, ale ako človek. Na Jozefa Krišandu si spomínam ešte z rokov, keď som bol v kňazskom seminári ako vicerektor a Jozef tam študoval, bol vo formácii v kňazskom seminári. Boli to časy, kedy sa ešte naozaj naplno opravoval seminár a bolo veľmi veľa brigád, robôt, rôzne narazovky, či už priviezli cement, alebo v jeseni sa priviezlo ovocie, bolo potrebné spracovať. Jozef bol medzi tými, ktorí boli naozaj veľmi aktívni a agilní v tejto veci. To, čo na mňa tak ešte v tom čase, ako keď som bol vicerektor, zapôsobilo u Jozefa, bol to človek, ktorý navonok pri chôdzi tak pôsobil akoby ťarbavo, ale vo vnútri bola taká dobroprajná štedrosť, dobrota, ktorá sa neskôr aj v jeho živote prejavila. Jozef spolu s Marošom Kufom, to si pamätám na takú udalosť veľmi jasnú a zreteľnú, bolo potrebné namaľovať strechu našej katedrály, tak na tých lanách viseli naozaj ako z dola, keď sme sa na nich pozerali ako virtuózy na týchto horolezeckých lanách, lebo Jozefovi bolo známe, že lezie. V posledných rokoch, keď už som bol ako
pomocný biskup. Stretávali sme sa pravidelne na stretnutiach kňazov, ktorí sa intenzívnejšie venovali pastorácii Rómov, lebo v našej diecéze je naozaj veľmi veľa farností, v ktorých tieto komunity sú veľmi početné, ba dokonca v niektorých farnostiach sú už majoritné. Spomínam si na stretnutia, keď zostavil slovník pre komunikáciu, lebo pri jednom stretnutí sme tiež hovorili o tom, že je veľmi dobre, keď kňaz pozná slova, rozumie reči, aj keď by nevedel osobne komunikovať s Rómami, ale preto, aby lepšie a viac sa priblížil k Rómom, tak aby poznal, tak zostavil tento slovník. Tu sme si ho aj navzájom rozdali, rozmnožili a samozrejme mal pokračovať v tom diele ďalej. To, čo som vnímal u neho, takú aj tie jeho také, poviem, koničky, ktoré boli, či už bolo paragliding alebo to lezenie. Nebol to len akýsi exces alebo akási výnimočnosť. Bola to súčasť jeho životného štýlu, ktorý mu pomáhal aj, tak poviem, relaxovať. Nerelaxoval len hore vo vzduchu alebo kdesi na lane pri lezení skál, ale vlastne relaxoval aj pri spoločenstve mladých. Myslím, že žil svoje kňazstvo naplno v službe ľuďom, v službe tým, ktorých mal veľký počet vo svojej farnosti a s ktorými bolo niekedy aj trošku radostné, ale väčšinou to bolo ťažké. Táto starostlivosť o veriacich vo jeho farnosti bol takým znakom Božej dobroty a teda aj potvrdením snahy o svetosť, ktorá nielen je proklamovaná, ale je žitá svedectvom života potvrdená. Čo tak často spomínam, to bolo tie skaly. Keď sme sa s nimi, keď som povedali, Martin, ideme sa preťahnuť si kosti, tak sme zobrali viaceré deti, rómske, ja, dávali do toho Sväté písmo, lána, všetko ku tomu, čo treba. Keď sme vystupovali, tak povedali nám, no ideme teraz bližšie k Pánu Bohu. Keď sme skončili, tak mi rozprávali, no teraz vás naučím zbierať byliny. A rozprávali, pán farár, my byliny? Veď otravíme takého a potom čo? Nebojte sa, ja vás to naučím. Tak sme zbierali materinskú dušku a že tak nás k tomu viedli, že máme sa starať o svoje zdravie. No a takú krásnu modlitbu ku všetkému, keď sme sa postavili do toho kruha, tak sme sa držali a oni rozprávali, no teraz sa budeme držať a
A tak skôršie pôjdeme do toho neba, ako by jeden človek taký šol. Že jednému človekovi je ťažko vojsť do nebeského kráľovstva, alebo do toho neba. A oni nikdy tak, že tak ťažko nerozprávali ku nám, ale tak nám vysvetľovali, že by sme tomu my rozumeli. A keď sme sa prežehnali, tak povedali to. Nechváli Pána všetko, čo lezie. A teraz sme boli pripravené zase na tie skaly a teraz oni pán Vara povedali, viete, deti čo? Mám sviečky. A deti sa teraz zľakli, že v sviečky, ale že vraj na čo? Že takto zomrel, že nie, deti, že nie. Tu je jaskyňa a pôjdeme do tej jaskyne. A teraz tie deti, nie, pán farár, nie, my sa tam bojíme, tam je tma. Nebojte sa, deti. Mám baterku, ideme dnu. A uvidíme, čo tam bude. A deti sa báli, držali sa. No a deti, keď ku nich išli, tak ich nedržali, že príklad za ruku, alebo že čo. Takto sa ich chytol pol pása, takto za celú ruku, takto za vetrovku, že, a teraz pán farár povie, že prečo ma držíte? Že pán farár, my sme bezpeční, keď sme pri vás, keď vás držíme, lebo vy sa nebojíte. A teraz tie deti, a že vraj sa pýtajú, že prečo pán farár, vy sa nebojíte? Viete prečo? Lebo ja sa modlím. Keď sme vyšli vonku, tak pán farár sa na nás pozeral a teraz povedal, joj, deti, aké špinavé ste, že to. A teraz sme nevedeli, že kde. A ja som na líca, na čele, na špinený. A zase sme tomu nevedeli prísť, že na čo. Tak sa smiali od nás a teraz nám začali rozprávať. Že deti, pripravujete na sväté prijímanie a každý sa musí spomínať na to, nad svoj hriech. Teraz neviete, že kde ste našli. Ale keď vám Ježiš založí to zrkadlo, tak potom sa budete pozerať, aký ste zašpinené. A teraz nám povedal, no deti, teraz vy sa musíte pripraviť k tomu, že do vašeho srdiečka príde Ježiš. A teraz zás, deti, že ako príde Ježiš do našeho srdiečka, keď my ho nevidíme? Tak nám zás poukázali na tú skalu, na tú jaskyňu, keď sme boli, dnuta bola tma. Tak nám chceli povedať, že to sú naše hriechy, že Pán Ježiš nemôže prísť do našeho srdiečka, keď je tma. Ale chceli nám poukázať, že keď sme sa vychádzali, keď sme sa ťahali, tak sme čoraz bližšie boli k tomu svetlu, tak by sme mali byť takí čistí, tak pripraviť pre neho srdiečko. A tak krásne vedeli rozprávať o marnotratnému synovi a chceli ukázať tým deťom, že keď aj dieťa niečo zrobí, tak ten otec mu odpustí. Čo boli pre mňa to boli, nie že boli farárom, alebo že čo. Ja som nikdy nemal, nikdy som nepocitoval lásku otcov. A keď som za nimi išiel za nejakými problémami, tak vždy povedali, áno Marti, mám pripravenú pre teba náruč, hodí do mojej náruči, vyplať sa, vyžaluj sa. A to bolo pre mňa niečo, čo doteraz neviem sebe pochopiť, ale ani neviem, že prečo tak, že som ich nepoznal. Ale mne doteraz aj chýbajú. Zastav na chvíľu môj pláč, lásku do
Vieš, Pane, trápi ma tento svet. Takže moje prvé stretnutie s Jozefom bolo, keď som prišiel na schôdzu, prvýkrát som vlastne prišiel do oddielu horolezeckého. No a to, čo ma najviac upútalo, bolo to, že cítil som sa trošku taký stratený, lebo som tam bol akože prvýkrát medzi neznámymi ľuďmi, bol som ešte vtedy dosť mladý, taký nesmelý. No a rovno ku mne pristúpil a vlastne začal sa ma pýtať ohľadom mojej kondície na lezenie. Pýtal sa ma, aký mám záujem, aký mám k tomu vzťah a pozval ma vlastne k sebe, nechal mi na seba číslo. A to bol vlastne taký prvý kontakt a to, čo ma vlastne najviac zaujalo na osobe Jozefovej, tak to bol vlastne jeho pokoj, ktorý vo všetkých situáciách, do ktorých som sa s ním dostal, aj keď mohli kľudne, hej, alebo iného človeka by ako si pohli, tak on ich zvládol bez toho, aby bol nejaký problém. Takže povedal by som to s takou, ten zážitok, ktorý si viaže k tomu, že im pomohol, bol pri lezení. Alebo to bola taká symbolika s tým lezením, pretože to som bol vlastne prvýkrát na tých skalách, mal som na sebe tenisky, o lezení som toho veľa nevedel. No a lezol som hore, Jožko bol nado mnou a istil ma. Už sme boli vo zvukovom aj zrakovom kontakte. No a bol tam previs, ktorý som nevedel prejsť, boleli ma ruky, hej, strašne som dýchčal, chcel som to vzdať. No ale Jozef povedal len jednu vetu, že zvládneš to a naozaj som to zvládol. No a potom vlastne, keď som mal niekedy nejaký problém, tak som si spomenul na túto situáciu alebo zážitok, že proste on je tam nado mnou a povie, že ty to zvládneš, no a ono to potom väčšinou fungovalo. Mne sa to, že je niekto kňaz a železeň, ako sa mi to nebije, skôr sa mi to tak spája, neviem. Bo je to tiež vlastne aj to zamestnanie, hej? Keď tak zoberieme istým spôsobom horolezectvo, lebo človek tam prekonáva nejaké prekážky a tie prekážky sú veľakrát tým takým utrpením, nie? Čo ja viem. Musí sa tam istiť, musí zvážiť to riziko. Je to taká analogia, no. Jozef radšej, myslím si, že lietal, ako liezol. To som sa vlastne dozvedel až potom, keď zomrel. Som si myslel, že u neho na prvom mieste to lezenie, ale aj to lezenie vlastne smerovalo smerom do hora, do výšky. Od začiatku, teda nie úplne od začiatku, ale keď som k nemu prvýkrát na fare prišiel, tak vedel, že ja nie som veriaci človek, ale tak nikdy som nemal pocit, že by sa nejak díval na mňa inak kvôli tomu. To, čo má ďalšia vlastne teraz ma napadla, ktorá ma upútala, že dokázal si počkať na správny okamih, dokázal proste proste vedel, že ten jeho život je ťažký, je to nejaké utrpenie, ale vedel, že na jeho konci bude niečo, čo sa oplatí proste vydržať. Takže dosť teraz som tu sa rozplakal, ale tak si myslím, že ďalšia jeho vlastnosť, ktorá sa mi na ňom páčila, bol jeho zmysel pre humor. A bol to taký humor, ktorý vedel trafiť do čierneho, ale pritom neranil. No a vždycky odľahčil situáciu, takže myslím si, že bol taká veselá kopa. No, že bol trošku taký smutný klaun, ale ten humor patril k nemu a bol jeho, nebola to nejaká obrana, alebo proste bolo to niečo, čo vedel obohatiť. Vždycky, keď si na neho spomeniem, aj teraz, keď je po smrti, tak je mi smutno, ale väčšinou pri spomienke na neho sa usmievam, aj taký tichý úsmev, že on odišiel, ale vedel aj pekne odísť a odišiel tak, že hoci ma to boli, ale pritom vždy, keď si spomeniem na neho, tak naozaj je tam ten úsmev. Aj keď ťa nevidím, viem, že si tu, aj keď ťa necítim, mám istotu, v smelej dôvere kráčam vo viere,
som ako malý chlapec taký sen, že raz sa mi podarí zletieť tu jeden veľký kopec, čo máme za domom Stubicu. A zhodou okolností jednou cestovou vlaku som sa rozprával s kolegyňou o kadečom a prišla reč aj na také veci, čo sa